Dobrý den, ja som Zafir Nagatov a som profesor cudzích jazykov. Toto už je druhé video na Present Perfect. V minulom videu sme hovorili o tom prvom použití perfektu, takže keď si ho náhodou nevidel, tak proste je lepšie najprv si pozrieť to video a potom prejsť až na toto druhé použitie, ktoré ideme riešiť teraz. No a vychádzame z praxe, čiže máme nejakú vetu, napríklad, že opravil si to auto. Hej? Opravil si to auto. No a táto veta sa dá preložiť dvomi spôsobmi. To viete už všetci, že opravil si to auto bude did you repair the car? Did you repair the car? Alebo môžeš povedať, že have you. Have you repaired the car? Hej? No a teraz žiaci sa ma pýtajú, že aký je rozdiel medzi did you repair the car a have you repaired the car. Tak keď to chceš pochopiť, tak proste musíš to len spätne preložiť. V minulom videu som ti ukazoval, že ako sa to prekladá. Čiže normálne idem. Have you znamená, že máš. Hej, čiže budeme mať, že máš. Teraz tu máme nejaké auto, takže to auto. A toto repaired, toto posledné. V tomto prípade to je tretí tvar slovesa. Čiže máš repair, repaired, repaired. Prvé repair je prítomný čas, dajme tomu. Druhý repair je minulý čas, I repaired it yesterday, čo opravil. A tretie bude nejaký, jak sme hovorili minule, to je minulé príčastie, to je ten past participle alebo tretné príčastie. A prekladáme to jak prídavné meno. Čiže repaired bude opravený alebo opravené. Čiže máš to auto opravené. No a došiel som k tomu teraz, že mám vetu opravil si to auto a máš to auto opravené. Did you repair the car? Have you repaired the car? No a aký je rozdiel medzi did you repair a have you repaired the car? No rovnaký jak medzi opravil si to auto a máš to auto opravené. To je to isté. Hej? Aký je medzi týmto rozdiel? To je tá istá vec. Je jedno, či sa opýta, že máš to auto opravené, alebo opravil si to auto. Si predstav, že by za tebou došiel Angličan a pýta sa ťa, že prosím ťa, že môžeš mi vysvetliť, že ja nechápem, že mám používať, že opravil si to auto, alebo máš to auto opravené a kedy to mám používať, tak by si mu vysvetloval, ja neviem, že toto máš, to používaš asi vtedy, keď niečo s prítomnosťou to má. Na čo? To je to isté, či povieš, máš to auto opravené, alebo opravil si to auto. To je tá istá vec, OK? No a môžeme stať viac príkladov. Čiže máš napríklad, že urobil si to, tak urobil si to, buď preložím klasika. Did you do it? Alebo have you done it? To have you done it bude znamenať, že máš to urobené. A aký je rozdiel medzi have you done it a did you do it? No rovnaký, jak medzi urobil si to a máš to urobené. To je tá istá vec. To je jedno, ak sa to spýtaš. Iný príklad, ja neviem, že predal si to auto? Buď sa to spýtam, že did you sell the car? Ale je tu možnosť aj povedať, že have you sold the car? Čo je, že máš to auto predané? Ja neviem, máš to kúpené? Have you bought it? A tak ďalej. Máš to, takže have you seen it? To by mohlo znamenať niečo, ako že už to máš uvidené, už si to videl. Have you seen it? No a tak sa ma žiaci potom pýtajú, že kedy majú používať toto have you repair the car. V angličtine je to máš to, have you je ono tak používanejšie. Oni to používajú viac kvôli tomu, že na Slovensku alebo v slovenčine vidí, že ja to neviem preložiť vždy. Proste, aby som to mohol preložiť, tak musí dávať význam ten tretí slobec toho slovesa. Napríklad, hej, repaired, ten tretí bude opravené. Do, did, done, to done môžem preložiť ako urobené. It's done, že je to hotové, je to upravené. Ale napríklad je jedno sloveso, ktoré je to be, to poznáte, a to be, ten vzor tie tri tvary je, že am v prvej osobe, was a been. Tu je ten problém, že am je som, was, dajme tomu, že bol som a been, neviem preložiť, hej. Neviem, že odbité, bytý, neviem z tohoto vytvoriť nejaké prídavné meno z toho slovesa byť. Takže keď mám vetu napríklad, že where have you been? Toto je strašne častá veta.
Where have you been? Where have you been? Tak ja toto nedokážem preložiť do slovenčiny. Neviem povedať, že kde máš odbité. Tak to prekladáme do jednoduchého minulého času, kde si bol. Ale toto neznamená, kde si bol doslova. My si to tak opisne preložíme, pretože nedokážeme povedať, že kde máš odbité. Hej? Čiže kvôli tomu. Čiže where have you been? Je to v podstate to isté ako where you. Toto my vieme povedať. Toto Slovák nevie povedať, where have you been. Prekladá sa to, že kde si bol. Čiže vety proste so slovesom byť, tých je strašne veľa. Čiže keď na Slovensku to nevieme používať, tak my to používanie tohoto máš, to nemáme také strašne obsiahle. No a teda, keď sa ma žiak spýta, že kedy má používať to have you repaired the car, hej, a kedy má používať did you repair the car, tak ja vám to poviem, že to je, že ak sa mu chce. Že používaj to vtedy, keď sa ti chce. Po slovensky. Kedy používaš máš to auto opravené? Takže keď sa ti chce. A to je to isté v perfekte, OK? A treba vedieť dve pravidlá, kedy perfekt nemôžem použiť. Toto môžem použiť hocikedy, toto did you repair the car, ale toto have you repaired the car na minulosť môžem použiť len vtedy, keď neobsahuje tá veta tieto dve veci. A prvá vec je, že when, alebo what time, a znamená to, že kedy alebo o koľkej, ale je to logické. Čiže nemôžem použiť toto z when alebo what time. A cez slovenčinu vám to ukážem. Pridajme do tejto vety, že kedy, a bude z toho veta, že kedy máš to auto opravené. Táto veta už nevyjadruje, či si to auto opravil, hej, v minulosti. Kedy máš to auto opravené z nejak, že v budúcnosti. Počujeme, že kedy už máš to auto konečne opravené, alebo neviem, nie je to moc dobré, ale neznie to určite nič ako, či už je to auto opravené teraz, či už je to hotové, alebo či si ho opravil. Čiže ani Slovák by nemohol toto povedať z kedy alebo o koľkej. Dobre? Takže veľký pozor, keď chceš povedať, kedy si opravil to auto, tak musíš povedať, že when did you repair the car. Máš vetu, predal si to, môžeš povedať, did you sell it, alebo have you sold it, ale keď máš, kedy si to predal, musí byť, že when did you sell it. Tam proste nemôže byť skedy prítomný čas, nemôže tam byť present perfect. Druhá vec je, že keď tá veta obsahuje informáciu o nejakom skončenom čase, čím je napríklad, že včera, hej, že yesterday, alebo pred hodinou, 1 hour ago, tak nemôžem použiť tento čas, tento present perfect. A však logicky, toto je minulosť. Yesterday, pred hodinou je minulý čas, to je minulosť. A toto je prítomnosť have you, takže to nemôžem spojiť. Čiže mám vetu, že have you repaired the car, čo znamená máš to auto opravené, ale nemôžem sa opýtať, že máš to auto opravené včera. Máš to auto opravené pred hodinou. Už sa musím spýtať, opravil si to auto včera, alebo opravil si to auto pred hodinou. Čiže včera musíš preložiť did you repair the car yesterday? Pred hodinou, did you repair the car 1 hour ago? Ale keď máš neskončený čas, napríklad, že today, tak tam môžeš aj po slovensky povedať, že máš to dnes už opravené? Hej, máš to tento týždeň už vybavené? Hej? Čiže môžem sa spýtať, have you repaired it today? Nemôžem sa to spýtať. Keď mám yesterday, musím povedať, did you repair the car? A z when môžem použiť jedine when did you repair the car. Čiže celé dokopy. Máš vetu. Opravil si to? Môžeš povedať have you repaired it alebo did you repair it. Kedy si to opravil? When did you repair it? Opravil si to včera. Did you repair it yesterday? Nemôžem povedať máš to opravené včera, to je blbosť. A máš to opravené dnes, hej, opravil si to dnes, buď poviem did you repair it today alebo have you repaired it today. Je to tá istá vec. A to je všetko.